Dobrý deň, moje meno je Martin Gábor. Vítam vás pri inštruktážnych videách, ktoré sú určené pre pacientov a rodiny pacientov ľudí s cievno-mozgovou príhodou. Tieto videá sú určené na domácu rehabilitáciu, ktorá je neudeliteľnou súčasťou rehabilitačného procesu, avšak celkový rehabilitačný plán by mal nastavovať a konzultovať podľa stavu pacienta špecialista. Základné cvičenie s hornou končatinou začíname cvičením v ramennom pletenci, pokračujeme cvičením v lakti, zápesti a samotných prstov. Úchop tej hornej končatiny je dobré mať nie facilitačný alebo dráždivý. Pokiaľ máme zvýšenie svalového tonusu niekde v tejto oblasti, nie je dobré úplne prikladať na vnútornú stranu predlaktia celú dlaň. Keď mi dáte záber dnu, tak môj úchop bude voľný, budem sa chytať iba palcom a ukazovakom zápestia a pôjdem základný pohyb v ramennom pletenci smerom dohora. Idem v nebolestivých, neutrálnych polohách, kedy pacient necíti bolesť. Ako náhle mi pacient bude cítiť bolesť, prestávam, vraciam sa späť. Pohyby v tom ramennom pletenci sú zdvihnutie, položenie, potom tam môžeme urobiť odtiahnutie, alebo teda abdukciu, späť a potom sú tam rotačné pohyby, ktoré sú extrarotácia, intrarotácia. Samozrejme, všetko v neutrálnych alebo teda v nebolestivých zónach, aby nám pacient neindikoval bolesť. Cvičenie v lakťovom klbe je teda zohnutie, vystretie, zohnutie, vystretie. Ďalší pohyb, ktorý sa tu nachádza, nie je priamo teda v lakťovom klbe, ale je to proste pohyb predlaktia a je to supinačný pohyb a pronačný pohyb. Supinačný pohyb, pronačný pohyb, potom máme pohyby v zápesti, prehnutie, zohnutie zápestia, prehnutie zápestia, zohnutie a môžeme potom aj krúžiť. Čo sa týka samotných prstov, u pacientov chceme zachovať rozsah pohybu. Pokiaľ sa nám horná končatina nepoužíva, jemná motorika nie je dostatočná, tieto klby, tieto maličké klby v rámci našej ruky nám začnú túhnuť. Takže pôjdeme do skrčenia, do vystretia s tými prstami. Môžem urobiť aj kvázi roztiahnutie celej tej ruky a z môjho pohľadu je veľmi dôležitá aj tzv. Taká jemná mobilizácia v týchto klbíkoch a nie je to nič ťažké, trošku sa pohrám v rámci týchto maličkých klbíkov s rozsahom pohybov znova nebolestivo, jemne. Tým pádom tie klbíky nám nebudú tak veľmi tuhnúť. Dobre. Čo sa týka opakovaní a počtu, u každého pacienta je to dosť striktne individuálne. Ja by som odporúčal cvičiť minimálne 2-krát až 4-krát do dňa takto s týmto pacientom. A počet opakovaní môže byť naozaj individuálny, ale aspoň tých 8 až 10 opakovaní by som určite zopakoval. Samozrejme, pokiaľ proste bude nám pacient hovoriť o tom, alebo teda váš člen rodiny, že je to už bolavé pri 6., pri 7., dáme mu pauzu, nebudeme to hročiť a nepôjdeme úplne cez tú bolesť. Dôležitá informácia v rámci hornej končatiny, pokiaľ pacient zvláda určité pohyby aj samostatne, treba, aby nám s nimi pomáhal. Hej. Predchádzajúce cvičenia bolo všetko pasívne, kedy teda pacient by teda nezvládal žiadny pohyb. Pokiaľ nám určitý pohyb zvláda, on môže nám veľmi pekne pomôcť tým, že proste pôjde aj on sám a ja ho vediem v rámci toho pohybu. Hej. A pôjdem späť. Základné cvičenie s dolnou končatinou je veľmi podobné ako s hornou končatinou. Čo by som ale vypichol, tak je veľmi dôležitá pozícia tej dolnej končatiny, nielen pri samotnom cvičení, ale aj pri obyčajnom ležaní na chrbte. Rád by som upozornil členov rodiny alebo pacientov, aby noha nepadala do tzv. Extrarotácie. Je to nepriaznivé pre bedrový klb a potom pre následné postavovanie toho pacienta. Tú pozíciu môžeme nastaviť úplne jednoducho, buď takýmto
polvalcom, alebo môžeme si zrolovať uterák, nejaký hrubší alebo osušku, vankúš, dám niečo pod koleno a snažím sa tú nohu dostať do tejto základnej pozície. A z tejto základnej pozície potom prichádza aj samotné cvičenie. Ako som spomínal, ten postup je veľmi podobný ako pri hornej končatine. Začíname bedrovým klbom, koleno, samotný členok, poprípade prsty. Vtedy samozrejme dolnú končatinu odpolohujem. Ja osobne si takto vykladám tú svoju dolnú končatinu. Ideme zohnutie v bedrovom klbe, vystretie v bedrovom klbe, zohnutie a môžeme ísť aj do nejakého odtiahnutia, po prípade rotácií. Opäť pripomínam v nebolestivých pozíciách, aby nám pacient nehovoril, že je to nepríjemné. Môžeme ešte využiť v rámci toho bedrového klubu aj tzv. Odtiahnutie, po prípade spustenie tej dolnej končatiny. Teraz trošku aj naťahujem vnútorné svalstvo stehna. Tzv. Adduktory. Vystretie s kolienkom. Sme už vlastne cvičili pri cvičení toho bedrového klubu, ale môžem si potom ísť do väčšieho zohnutia, do vystretia. Členkový klb, základ, pritiahnutie, odtiahnutie a môžem ísť za samotné prsty. Ja osobne niekedy znova robím takú aj jemnú mobilizáciu tých prstov a poprípade môžeme zakrúžiť členku na jednu, na druhú stranu. Platí to isté, čo pri hornej končatine. Pokiaľ mi pacient zvláda urobiť nejaký pohyb samostatne alebo vie mi dopomôcť, tak mi pomáha. Opakovania pri cvičeniach s dolnou končatinou sú veľmi podobné až totožné s hornou končatinou, takže cvičíme 2 až 3 krát denne, počet opakovaní od tých 10, môžeme až do tých 15 dolnou končatinou. Opäť pripomínam, pokiaľ pacient nám bude indikovať veľkú bolesť, prestávame. Doteraz sme sa bavili o pasívnom cvičení u pacientov po cievnej mozgovej príhode. Teraz by sme si ukázali pár jednoduchých cvikov na hornú dolnú končatinu, kedy pacient už bude cvičiť aktívnejšie, po prípade si bude dopomáhať so zdravou stranou. Začali by sme na horných končatinách. Stále máme postihnutú ľavú stranu. V tomto prípade vyzvem pacienta, aby si zdravou rukou preplietol prsty cez chorú ruku a budem robiť aktívnu pohyblivosť s zdravou stranou, ale aj s chorou, podľa toho, koľko nám pacient zvládne. Vyzvem pacienta, aby si pomáhal a pomaly dvíhal obidve končatiny niekde pred tvár. Dobre, čo je dôležité, pacient síce ťahá s tou zdravou stranou tú chorú, ale chorá strana sa musí taktiež zapájať. Je dôležité mu vysvetliť, aby s tou ochrnutou stranou taktiež pracoval, koľko mu ide a znova pôjdem pred tvár do bolestivej zóny, po prípade teda do nebolestivej, idem späť a opakovaní, určite tých 8 až 10 opakovaní by sme chceli. Čo môžem pridať ďalej v tejto pozícii, po prípade krúženie v ramenných klboch. Môžem dať trošku lakte viacej od seba. A keď nám to pacient nezvláda, tak mu viem takto dopomáhať. Na jednu stranu, na druhú stranu a dole späť. Opäť 8 až 10 opakovaní. Máme 2 základné úchopy. Jeden je tzv. Kostolový úchop, klasický, prepletenými prstami. Druhý úchop, ktorý teda môžu pacienti použiť, je úchop na dlaň, kedy proste 2 prsty pôjdu na dlaň. A v tejto pozícii pacient si drží chorú hornú končatinu a taktiež môže robiť aktívne a asistované pohyby. Aktívne cvičenie s dolnou končatinou
nie je tiež veľmi nejaké náročné. Budem sa snažiť s pacientom, môžem mu aj dopomáhať samozrejme, budem sa snažiť ho vyzvať, aby mi urobil skrčenie v bedrovom klbe a v kolennom klbe, pokiaľ mi to zvláda. Oprie sa o chodidlo, vyzvem pacienta, aby zatlačil chodidlom do lôžka. Jemne mi tým nadvihnem trošku pánvu, dávam pozor, aby mi koleno nepadalo dovnútra alebo niekde dovonku. Snažím sa zachovávať základné postavenie a potom opäť vystrieť dolnú končatinu. Pokiaľ je pacient lepší a zvláda nám cvičenie lepšie alebo je šikovnejší, môžem ho vyzvať teda, aby skrčil aj chorú končatinu, aj zdravú končatinu. A vyzvem znova, dám pozor na to, aby mi nohy nepadli dnu alebo samozrejme do vonku. A vyzvem ho, aby mi začal zdvíhať pomaly zadok. Poďme, zdvihnem zadok. Znova kontrolujem hlavne tú postihnutú časť. Chvíľku podrží, 3 až 5 sekúnd, pomaly ide dole. Toto cvičenie je veľmi dobré ako príprava pred následným postavením pacienta, pretože aktivujeme svaly na zadku, alebo teda gluteálne svaly a pacient bude pripravený na tzv. Vertikalizáciu. Čo sa týka opakovaní, taktiež ako s hornou končatinou 8 až 10 krát, 2 až 3 krát denne. Pacienti po cievnej mozgovej príhode nemajú problém len na končatinách, ale majú taktiež problém aj na trupových svaloch. Preto je veľmi dôležité pacienta viackrát do dňa dostať z horizontálnej pozície do vertikálnej. Ako vidíme teraz na našom probantovi, je tam jedna dôležitá vec, na ktorú by som chcel rád upozorniť. Musíme pacientovi vždycky postihnutú končatinu hornú vypodložiť, aby nám neprepadávala v ramennom klbe, lebo nám potom hrozí poškodenie ramenného pletenca a vzniká nám tzv. Frozen shoulder alebo syndrom bolestivého ramena. U týchto pacientov zo začiatku ten set bude instabilný, takže je dobré vždycky ho trošku podporiť zozadu, či už svojimi rukami alebo svojim telom. Pokiaľ pacientov set sa zlepšuje a trupové svaly sa posilňujú, môžeme s ním začať robiť taký zvaný jemný balančný výcvik v sede, kedy mu poviem, že nech mi dá protitlak proti mne dopredu, z druhej strany, do druhej strany, poprípade cez paretickú ruku, cez zdravú ruku. Samozrejme, môžem to zrýchlovať a môžem v istej chvíli robiť aj nečakané pohyby, pokiaľ nám to samozrejme pacient zvláda. Pokiaľ pacient má trupové svaly veľmi oslabené a budem s ním rýchlo mykať, bude nám padať. Takže všetko prispôsobujem stavu pacienta. Pokiaľ máme pacienta v sede, nemusíme s ním prevádzať len cvičenie trupových svalov alebo teda hornej končatiny. Začíname sa snažiť aj o cvičenie s dolnými končatinami, ktoré je veľmi dôležité pre ďalšiu vertikalizáciu alebo postavenie pacienta na dolné končatiny. Cvik je veľmi jednoduchý. Pacienta vyzvem, aby mi presunul ťažisko dopredu a vyzvem ho taktiež, aby zatlačil do dolných končatín, ako keby sa chcel postaviť a chce jemne nadvihnúť zadok. Vidíme aktiváciu svalov dolných končatín, nechám ho chvíľku v tejto pozícii, povolím, vrátim ho naspäť do základnej pozície. Počet opakovaní tohto cviku je opätovne 8 až 10 a pokiaľ máme pacienta v sede, motivujme ho k vykonaniu tohto cviku vždy, keď sa bude dať.